Hello. Hello. I'm James. I'm Sam. A dovolíte, dnes by sme boli vašimi turistickými sprievodcami po srdci Slovenska a tým sú Tatry. A zároveň dávame cestovateľské tipy na to, čo treba vidieť a čo je výhodné. Jednou z každoročných výhodných turistických atrakcií je výstava ľadových soch na Hrebienku. Wow. Výhodné pre usporiadateľa je to preto, pretože na to potrebuje tri veci. Vodu, čas a kosu. Oh, and pilu. Of course, pilu. Pretože len pilný človek dokáže z kusu zamrznutého balvanu vytvoriť takéto nádherné umelecké diela. Poďme sa na to pozrieť. Check this out. Let's go. Krásne. Amazing, yes. Oh, beautiful. Neuveriteľné. I'm impressed. Som vedel si, že za tebou stojí 225 tón ľadu. 225 tón ľadu? To máme 1881 na Mostarach. 1880 blokov celého ľadu. Oh. 12 hodín denne na tom makali. Dočítal som sa, že celý jeden mesiac na tom makali. A to boli aj Poliaci, aj Češi, aj Nemci. Neuveriteľné. Slováci, of course. Wow. Yes. Slováci sú veľmi pracovitý národ. Yes. Preto si kolegovia z Británie. Horsi Britsu, Great Britain. Typická britská húsenica, vidíš to? Mhm. Oh, oh. Yes. Krásne. Yes, beautiful, beautiful. Je to také surrealistické. Keďže táto competition je medzinárodná, miestni organizátori nás vyzvali, aby sme aj my vytvorili niečo, čo je pre našu country absolútne typical. Jo. Dlho sme nemuseli rozmýšľať, tá idea je jasná. Good job! Well done, son. Yes. And now, whiskey? Samozrejme, že sa pýtaš. S ľadom? Of course. OK. Krásne dielo. Yes. Thank you. Na zdravie. Ten ľad píše. Oh, beautiful view. Krása. Ešte jedno? Určite. S ľadom? Narobíme sa, ale ideme do toho. Stojí to za to, okay. Je to výhodné.